Marvorka, čo pre teba znamená Liga otcov? Prečo si vstúpila do Ligy otcov? Vstúpila som do Ligy otcov preto, že vždycky, teda myslím si, že odjakživa som chcela niekomu pomáhať, ale ešte som nevedela, že ako. A odtedy, čo poznám Láska Ďurkoviča, myslím si, že tak aj od prvého dňa som sa konečne našla v niečom, čo by som chcela robiť do budúcnosti. A myslím si, že je to dobrá vec, lebo sa tu jedná teda hlavne o deti. Ono sa všade hovorí, že Liga otcov, ale ono nie je to celkom, že je teda o tých otcoch, teda určite nie. Je to hlavne teda o deťoch a o rodičoch. Ďakujem.